Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetým. Dnes to bude sprievodca 13. jednotkou v druhej sekcii, kde sa budeme baviť o nakupovaní. Sprievodca je tu. Kľúčové frázy. Is there a shoe store in the mall? Je v nákupnom centre obchod s obuvou. I want something pretty but cheap. Chcem niečo pekné, ale lacné. Let's go to the furniture store by bus. Poďme do obchodu s nábytkom autobusom. Can I buy everything here? Môžem tu kúpiť všetko?